Pondelky sú ťažké. Veľmi ťažké. Stovky zákazníkov. Nekonečné stretnutia. A ruky od oleja. Mi však vôbec nevadia. Vadia mi poznámky kolegov na moju sexuálnu orientáciu. Vadí mi šéfovo spochybňovanie, či ako matka zvládnem manažérskú pozíciu. Vadia mi pohľady ostatných kvôli tomu, ako chodím. Postavme sa predsudkom na pracovisku. Nech máme všetci pekné pondelky.